Čaute ľudia, vítam vás pri ďalšom videu a keďže Lidl mal od pondelka XXL týždeň, tak dnes si ukážeme, ako si urobiť XXL, alebo taký proste veľký, obrovský English muffin so slaninkou a s vajíčkom, takže môžeme ísť na to. Začneme najprv cestom, čiže zoberiem si nejakú väčšiu misu. Do tejto misy si pridám 350 g hladkej múky, 60 g zmeknutého masla, 8 g droždia, takéhoto čerstvého, si podrobím takto medzi prstami, 230 ml mlieka, jedno vajíčko a nakoniec ešte pridám trošku cukru na podporenie kvasenia, takto štipku medzi prstami len, a ešte trochu soli na dochutenie. Zoberiem si stroj a v stroji si vymiesím jemné cesto. Keď mám cesto takto vymiesnené, tak zoberiem fóliu, cesto si zafoliujeme a necháme si ho vykysnúť približne hodinku až hodinku a pol. Cesto mám vykysnuté a teraz si ho ideme upiecť a vytvoriť si vlastne z neho taký veľký English muffin. Takže zoberiem si panvicu, si trošku pomúčim a cesto si vyklopím do panvice. Trošku si ho takto roztiahnem a poriadne si ho pomúčim. Keď mám cesto takto rozložené na panvici, tak môžeme si ho dať nad jemný plameň, úplne na ten najjemnejší, no a pomaličky cesto sa nám začne opekať, zväčšovať. Ako môžete vidieť, pekne mi to už začalo sa nafúkovať to cesto a myslím si, že už zo spodku by mohlo byť aj hotové. Takže ja si trošku pomúčim dosku takúto, na ktorú vyklopím to cesto. Takže položím si takto na vrch, otočím na druhú stranu, zošmyknem naspäť do panvice a pekne môžeme pokračovať v tom pečení. Takýto veľký English muffin máme hotový. Nakoniec, teraz si ho rozdrežem, pozrieme sa, že ako sa mi vlastne vnútri podarilo robiť, a ak by nebol že úplne dokončený, to absolútne nevadilo, my si ho ešte vlastne upečieme akoby aj znútra, z každej strany, kvôli tomu, aby bol taký dochrumkava. No, ale myslím, vyzerá to celkom v pohode. Nevyzerá, že by bol nejaký veľmi nedopečený, možno, že fakt, že jemne. Takže môžeme si ho teda upieť ešte z každej strany na panvici. A tiež iba takto čisto, bez oleja, bez ničoho, len takto na sucho si ho tam položíme na nejaké 2-3 minútky. Na panvicu si takto prichystal omeletu. Už vidíte, je skoro hotová. A túto spodnú časť som si dal takýto tavený cheddar, ktorý vlastne sme dali na tú spodnú časť, pekne som trochu roztopil a na to pôjdu tieto vajíčka. Čiže vajíčka môžeme pridať na tento cheddar. Poslednú vec si prichystáme slaninu, tá pôjde na vrch. Takúto anglickú tu mám naplatkovanú, čiže približne takých 200 g. No a poslednú slaninu si pridáme takto na vrch, prikryjeme a XXL takýto muffin mám hotový. Nakoniec túto nádheru už len prekrojíme na polovicu a môžeme si ju znútra pozrieť. No. Wow. Kúkajte na to, vyzerá to fakt brutálne. No a idem ochutnať tento English muffin s tou slaninkou, vajíčkom. Úplne perfektné. Ja dúfam, že takýto XXL recept na takýto anglický muffin sa vám páčil. Ak áno, tak určite dajte like, koment, odber. Uvidíme sa na budúce a čaute.